Ahojte, dneska je to moje ďalšie video a je to súťaž. Takže v tejto súťaži ide o to, proste sa súťaží o odber a like. Môžu tu byť dvaja výherci, ktorý prvý dostane like a druhý odber. No, vy mi napíšete, ktorý sa tejto súťaži chcete zúčastniť. Ja sa vás všetkých napíšem na papier, dám do misky a potom ten určitý dátum, keď to bude, tak vtedy vylosím nejakých dvoch výhercov. A tí dostanú like a odber. Teda jeden dostane like a druhý odber. A vy mi nič nemusíte dávať, len napísať, ktorý sa chcete zúčastniť. Prečo musím všetko dopliecť? No, super. Takže to bolo celé video a ahoj! Ahojte. V tejto súťaži ide o to, aby ste mi dali odber a like. Tak toto je úplne dopletené. Takže ahojte. To sa mi stáva asi každé natáčanie.